Seru Marathon dnes, o co? Asi to byl hodně náročný zápas, spíš bitva, že jo, taková obrovská, že dlouho jste se nemohli prosadit, jak jste to viděl? Tak bol to ťažký zápas, ale to sme vedeli, že proste to bude derby a Karviná nám nič nedaruje a vedeli sme, že Karviná celkom dobre vstúpila aj do tej ligy. Tak snažili sme sa proste ich tlačiť nejak, potom dobre bránili, dlho sme sa nedostali ani do šanci a bohužiaľ, no, tam sme nejaké chyby spravili v obrane a oni to potrestali a potom už sme nestihli vyrovnať a ani vyhrať ten zápas, takže škoda. Pro vás to asi bylo hodně pozbuzující, že jste nastoupil po delší době v základu. Jak jste to vnímal? Tak keď som sa dozvedel, že hrám od začiatku, tak som sa veľmi tešil. Už tu v Ostrave som nehral dlho a ešte prišla aj celkom dobrá kulisa a ako bola super atmosféra, tak som sa tešil a chcel som samozrejme vyhrať ten zápas. No, už všetci sme to chceli vyhrať a keď sa podarilo dať gól na 1-1, tak som veril tomu, že ten zápas aj zvládneme a bohužiaľ sme spravili nejakú chybu vzadu a či to bola penálta, nebola penálta, tak to už neviem, to už som nevidel potom. V tom prvním poločase jste měli hodně takových nadějných akcí, ale nikdy jste je nedotáhli, že jo? Buď špatná přihrávka, nebo ztráta balónu. Čemu to přičítáte? S tím se tady týká vlastně od začátku sezóny. Tak ako, ja si myslím, že áno, mali sme tam dobré akcie a presne tak, že sme to nedohráli do konca. Ja som tam mal nejaké prihrávky, čo som buď dal krátko alebo dlho a nevyšlo to. Tak to už niekedy tie centimetre rozhodujú a dneska sme to šťastie ani tiež nemali až tak a bohužiaľ. Vyměnil 7 hráčů v sestavě, dělá to, že jo, ne, tolik ještě jste nevyměnil, že jo, kvůli tomu programu, ale jak to vnímáte jako v kabině, že najednou se ten tým tak obmění? Tak tréneri zdôrazňujú, že proste všetci hráči sme tu potrební a preto máme taký káder, aby sme mohli pomôcť hráčom, ktorí odohrali toho viac a potrebovali si trošku oddychnúť. Všetci sme, ja si myslím, že túžili po víťazstve a dali do toho maximum. Ja si myslím, že aj tí hráči, čo dneska sme hrali od začiatku, tak všetci do toho dali maximum. A niekedy futbal je taký, že trošku vám to chýba, tie centimetre, alebo tá tyčka sa neodrazí dovnútra, ale vonku a bohužiaľ niekedy to tak je. Kromě toho gólu jste tam měl ještě 2 tutovky. Kolik chybělo vlastně u toho, když jste vzal Lapešovi balón, protože se mi zdalo, že jste tam ještě potom škobrtnul, tak jenom jak tu situaci jste viděl a potom samozřejmě tu druhou při té tyčce. Tak to, myslíte toho, keď som blokoval brankára? Jo. Tak keď som ho blokoval, tak už som bol nejak ako zvonka, takže som sa snažil sa dostať pre stopera v 16 a potom som mal na mysli, že to nacentrujem, ale ak som ho išiel obísť, tak on to ako keby dal do auta a potom sa kopali roh a to si nemyslím, že akože bola taká šanca, ako myslím moja, to som mal proste prihrať a aby niekto iný dal gól a čo som dal tyčku, tak to bola čistá šanca, pekne mi to vrátil Patrik, ja si myslím, že aj dobre som to trafil a bohužiaľ tam už naozaj 2-3 centy a sa to odrazí do brány a nie vonku, to už niekedy neovplyvníte. Dobrý den, Laco, Daniel Fekič, Deník Sport. Chci se zeptat ještě na ten gól, jak moc to pomůže po té psychické stránce, protože byla tady řeč, že jste byl po delší době jakoby v základní sestavě, tak jak moc vám pomůže, že rovnou jste tam šel a rovnou jste dal gól? Pomôže určite psychicky, hlavne my útočníci potrebujeme tie góly, to proste je naša práca, keď ich nedávame, tak to sebavedomie trošku klesá. Našťastie, ako som rád, že to tam padlo, určite mi to pomôže, určite mi to dodá nejaké sebavedomie, ale samozrejme nie je to len o góloch a je to aj o práci pre ten tým, ale určite mi to pomôže. Možná jedna otázka, jak celkově vnímáte to třeba jako restart pro vaši kariéru, tady ten návrat do Baníku, protože vy jste vlastně byl ve 3 působištích na hostování, teď jste se tady vrátil, tak je to pro vás takový restart trošku? Tak ako restart to nejak neberiem, ja tú svoju prácu sa snažím robiť aj keď sa darí, aj keď sa nedarí na 100%, jak môžem a niektoré veci už neovplyvním a ja mám čisté svedomie, že robím všetko preto, aby som tie zápasy mohol hrať a keď tréner mňa ukáže, aby som bol ready a potom už to je na nich proste, no.
v Evropě jste furt ve hře, ale ten start do ligy je k vzteku asi pro vás, protože jeden zápas, co jste měli dobře rozehraný, se nedohrál, 2 remízy, 1 prohra, tak to je špatná bilance pro třetí tým uplynulého ročníku. Tak je to určite nie je dobré a ten zápas, čo je nedohraný, čo vedieme 1-0, tak ešte neviem, ešte asi nemáme ani termín, tak ten musíme zvládnuť a tie ďalšie zápasy tiež. Ja si myslím, že tie zápasy ako keby prídu, že budeme vyhrávať zase. Pracujeme dobre, ale samozrejme tá Európa tiež zoberie veľa síl a hlavne aj mentálnych síl. A teraz je priorita, akože teraz ďalší zápas je štvrtok, to chceme postúpiť a proste každý zápas ideme do toho, aby sme vyhrali, ale ako ste hovorili, teraz nám to nedarí nejak.